Čaute, vítajte pri novom videu tu na YouTube po trošku dlhšej dobe. Nachádzame sa v Miloslavove a ideme zobrať túto sedmičku pravdepodobne posledný krát na astrálny karmit tento rok, túto sezónu, keďže sa nám nekompromisne blíži jeseň, zima, tak som sa rozhodol, že ju ešte zoberiem aspoň na jeden zraz a dnes sa koná zrovna v Dunajskej Lužnej niečo trošku väčšie, tak sa tam ideme pozrieť a uvidíme, čo tam objavíme. Očakávam tam zo pár, táto pavučinka, čo? Fuj. Očakávam tam autá, ktoré sme už videli na veľa zrazoch, ale dúfam, že tam uvidíme aj niečo, čo sme ešte nevideli. Ak sa vám zdá, že sa nejako trbliece, tak je to z toho dôvodu, že včera som ju kompletne celú voskoval, takže sa na nej krásne odrážajú slnečné lúče a vyzerá, ako keby vyšla včera z fabriky. Naleštená aj kolesa, všetko je úplne žiariace, takže sa tam ideme ukázať, samozrejme, nech reprezentujeme v najkrajšom možnom svetle. Určite si budete klásť otázku, z akého dôvodu je po takej dlhej dobe nejaký motovlog alebo nejaké videjko tu na YouTube, a hneď vám na to odpoviem velice rád. Je to z toho dôvodu, že merch, ktorý mám aj momentálne teraz na sebe, som riešil posledné 2 mesiace od rána do večera, aby bol tip-top materiály, dizajny, a navyše ani to počasie nebolo úplne ideálne poslednou dobou, to išlo dole. A až teraz vlastne na toto babie leto nám vyšiel nejaký pekný zraz, takže je tam viacero premenných, prečo až teraz ideme niekam. Pretože ja som si povedal, že keď nejaký motovlog budem teda tvoriť, alebo nejaké videjko na YouTube budem dávať, tak chcem, aby to malo úroveň a dávať tam za každú cenu hoci aj nejaký nepodarený, alebo ako by som to povedal, nezáživný zraz, len aby tam niečo bolo, keď sme zmokli, alebo keď tam sa nič nedialo. Som si povedal, že to radšej nebudem dávať nič, že sa budem venovať iným veciam a že keď bude tá správna príležitosť, tak si nejaké nové videjko dáme. No a práve dnes si myslím, že je na to ideálny čas. Určite ste si už položili otázku, prečo posledný zraz na sedmičke. Tak o tom prečo niekedy na budúce. Iba vám poviem, že sa máte opäť na čo tešiť. A samozrejme aj preto, že ide tá zima. No ako uvidíme, ak by ešte vydalo na niečo zaujímavé počasie a čas, tak môžeme zbúchať, nerobí mi to problém, ale viac menej som už stotožený s tým a rátam s tým, že toto je náš posledný zraz, takže ale uvidíme, nejdem predbiehať ešte. Uvidíme, aké príležitosti sa nám naskytnú. Na tomto mieste som teda prvýkrát v živote, takže navigačka, dúfam, že ma nesklameš. Ale majú tu ako krásne cesty. To sa musí nechať. Kurník, tu som pochytal mušiek teda na takomto kúsku. Čo to je? Čo to má znamenať? Jedna rovinka a celé plexisklo mám od mušiek. Čo je? Dúfam, že na kamerke nie je nič. Že vy vidíte. To by ma mrzelo takto minútu pred zrazom, teda pred vchodom. Mám zašpinaviť kamerku. Ja dúfam, že sme nastajlovaní, že merch budeme prezentovať v najlepšom možnom svetle. Inak už sa niektorí z vás pýtajú na neho, objednávajú si, čo som nesmierne rád. Že vás to teší a že sa vám páči. Takže vám patrí obrovské ďakujem. No a kadiaľ sa tam my teraz ako máme dostať, povedzte. Kadiaľ sa tam ja mám dostať? Let me in!
Let me in! Asi tu? Neviem. Podľa mňa bude ten vchod iba z jednej strany, ja tu teraz obkrúžim kompletne. Ja som si totiž do tej navigačky nedal ten point 40, ale som tam hodil niečo iné, že? Troška failík, no. To kde idem? Budeme veriť tejto Honde, že on vie, kam má ísť. Budeme mu veriť, áno? Že on vie, čo robí a že nás navedie správne. Aj keď skôr som sa mal asi držať toho Mustangu, čo tam bol. Ale nie, to bude tuto doľava. Pôjdeš doľava? Jasné, že pôjdeš doľava. No jasné. Máme 4 hodiny, tak som zvedavý, že v akom stave to tam bude. Či tam bude veľa aut, alebo sa to ešte len bude zbierať. Dobre, tak ten tam asi nejde. To je teda tá, no. Tá tam asi úplne nešla tým pádom. Tio, ja to tu fakt nenájdem. Dobre, no. Tak sa musím troška zorientovať a vidíme sa v prestrihu, keď tam budem. Aha, tam som mal ísť. Tu som mal ísť. Už viem. Tam som videl nejaké auto, takže sa hlásim opäť a... Jo, tu vyzerá, že tu už by to mohlo byť. Hej, tam vzadu to je super. Našli sme to. Takže menší failík, ale tak toto už k tomu patrí, no. Jednoducho hľadanie zrazov, na ktorých sme nikdy neboli, zabere nejaký čas, takže čo sa tu deje? Strašný bordel sa tam robí, tam ja nejdem. Čo sa tu deje? Vôbec, kamarát, vôbec. Do toho prachu. Ty kokos. To si robíš prdel. Sme tu, v centre diania. Neviem, kde je tu tá VIP zóna. Zaujímavé. Tu som teda ešte nebol, som tu prvýkrát. Kamienky, bojujeme s nimi, ale zvládame to. Ok, tu dáme si troška odstup. Nazdar! Čauko, čau. Počuť, kde je tá VIP zóna? Kde to je? Lebo však nikto ma nikde nezaparkoval. Iba mi napísali, že mám vo VIP registráciu, ale kde je tá VIP, mám ako vedieť? To je tam niekde, hej? Mužka? Otvrť. Dobre, idem to tam dať. Na ten biely? Chalani, idem to zaparkovať. Aha. Aha. Ty kokos, na tých kamienkoch to je smrť. No úplne. Drží, drží. Chalani, chcete si poturovať? Ešte to mám zohriaté, takže ešte môžete. Čakaj sekundičku. Môžeme si poturovať. No opatrne. A teraz jednotka. Inú radosť. Si jak Mikuláš sa cítiš. Hej. A tiež koľko si keď to počneš? Tiež koľko si poviem prídu decka, ty kokot? A je to 25, ale je to na trakovi, vieš? Je no, a maličko chalani. Nazdar. Mohol by som si to trošku zastupovať. Môžeš, je to ešte zohriaté? Je to zohriaté. Čakaj, hneď ti poviem. Je to, môžeš. No jasné.
Také decentné, no. Videl som na Instagramu. To je iná topina. Také si keď mne veľký. Dneska to tu žiari tak nádhernými farbami, že ja normálne neviem ani z čoho by som si vyberal. To je tu jedno krajšie ako druhé. Miničko s white body kitom. Nech sa páči. Akože veľký úlet. To som srdečne nevidel. Audinky majú zase tuto svoj plácok. Akože čo sa týka tohto, tak je to pekne rozstredené. To sú staré bavoráčiky takto. Zase Poršátka svoju sekciu. To žlté je nádherné, to sme videli tuším, že aj na beach bare, ak sa nemýlim. Akože topka veľká. Daj vedľa mňa, hen tam na konci, poď. Hello everybody, this is my motorbike and this is my merch, new merch. You can buy Astralic Army today. I will sell it only 30 euro for this t-shirt, guys. Like free. Yes. Som rád, že si odprezentoval môj merch takto krásne. Tak to tu idem chodiť dneska, po celom zraze. Hej. Hej, pojdeme. Ty kokos, tá pista vyzerá neskutočne. Dobre, nie na mňa, ale takto to nevyzerá takto. Že keby som žena, tak už po tebe skáčem. Tak to budem na Luka Brasi. Do piče. Tak ľudia. No, takže. Pomaličky, ale sa nám smieva. Veľa aut už aj odišlo a nie všetci, ale pomaličky ľudia odchádzajú. Ja som sa snažil vybrať také najlepšie zábery, najlepšie auta, čo som tu ja videl, postrehol a dať ich vám do videa. Každopádne o chvíľku nás ešte čaká koncert, Luka Brasi by mal prísť, tak možno sa hodím ešte niečo z koncertu. A potom cesta domov. Uvidím, čo vyberem. Ako areál je tu veľmi pekný, areál sa mi veľmi páči. To sa musí nechať. Je to aj také miesto, kde keď sa robí bordel, tak to podľa mňa nikomu nevadí, pretože sú naokolo iba stromy. Tam je voda, čiže v lete by to tu tiež mohlo byť fajn. Akurát, že už aj dosť ľudí odišlo, no. Už sa to tu pomaličky riedi. Takže uvidíme, kto ostane až do samého konca, do samého večera. OK, opúšťame Astrálny Karmit spolu s Tlkým. Bol to dneska fresh. Uvidíme, ako to bude pokračovať. Mal by tu byť koncert Luka Brasiho, takže sa sem čoskoro vrátime, ale musíme zaviesť motorky, lebo už je zimka. Lambo, wow. Zrovna keď opúšťame, no. GTR, Mavoráčik. Takže už sa nám zotmieva, my opúšťame Astrálny Karmit na pointe 40 v Dunajskej Lužnej. Pravdepodobne posledný na R7, ako som na začiatku videa povedal. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Vidíme sa už čoskoro pri niečom novom. Zatiaľ sa majte, dávajte na seba pozor a čaute.